No, toto bude moja pomsta. Veď si ma raz posedol. A teraz sa to nestane. Porazil som ťa dvakrát. Toto bude už tretíkrát. Tretíkrát? To je niečo podozrelé. Zoberiem vám vašu silu a bude veľký kľud. To sa nikdy nestane. Čo? Aha! Je koniec. Overlord. Cisekovo Lord ma porazil dvakrát za sebou a posedol som môjho otca. Tak, som stále silný. No to sa ani nikdy nestane. Tu máš, tiena potvora malá. On je na nás príliš silný. Ako porazíme? Neviem ako. Počkať, ja mám nápad. Tieto všetky zlaté zbrane majú silu. Keď ich budeme mať a dáme ich do teba, do reálneho teba, tak je možno šanca, že ho porazíme. Poraziť? No, odskúšame to. No, bude to ťažké. To si robíš zo mňa srandu. Čo sa to deje? Hej, kde je moja zlatá zbraň? A kde je aj moja zlatá zbraň? Ja niečo cítim v mojom body. Takú silnú silu som nevidel v rok 1920. Tu máš, ty veľká potvora! Au! Ešte nie som hotový. Au! A teraz finálny krok. Tu máš. Sonic, si v pohode? Som... To čo bolo za veľkú silu? Aspoň si nezničil náš svet. Vďaka Bohu.